Čaute, je piatok a s Klešom sme nemali čas natáčať, keďže veľa povinností v škole a veľa fajčiarských prestávok, plných ľudí, tak vám to vynahradzujem takto aspoň. Sice bez Kreša, keďže Kreš išiel do Viedne po maminku, aby ju doviedol sem do Bystrici, tak čo vám poviem, je piatok, mal by som ísť dať do mesta a oslavovať, hej. Ešte bol na 2 dní, ale bohužiaľ o 4. mám autoškolu, tak dneska to bolo v škole fakt brutál trošku, veľa chémie s pánom profesorom Lalíkom, pánom inžinierom Lalíkom. Je to taký typek, ktorý nemá obdob, takého profesora sme ešte nemali, keďže prišiel na 1. hodinu a dobrý deň, volám sa pán profesor Lalík, pre vás pán učiteľ. Mimochodom som inžinier a každých 5 minút rozprával a pracoval som tam a tam a tam. No nesmej sa. Dnešná napríklad angličtina spočívala v tom, že som bol so spolužiakom v biele a potom na pumpe a trošku sme sa uliali. Nechceli sme si pokaziť piatok. Čo vám ešte poviem? Som zvedavý, čo bude cez víkend. Nedelu vám hádam ešte pridám taký ten blog, aspoň taký. By ste vedeli aspoň môj pohyb, keď už nie Krešov. Som rád, že nám lajkujete stránku. Tuto hore máte link na náš YouTube channel, na ktorý tiež pomaly ale listo pridávam všetky videá. Som vďačný za každý jeden like, každé jedno zdieľanie. Toto je môj mikrofón. Je krásny, je so stojanom. Značky Trust. Bohužiaľ mi nefunguje na mojom notebooku, musím niečo ešte spáchať. Aby sme mali kvalitnejší zvuk, pretože toto nie je ono. Aj mne sa to nepáči až tak. V podstate som bol ako obetný baránok pre Kreša, ktorý mi o ňom povedal a ja som ho ako prvý kúpil a on v zápäti zistil, že si ho ide aj on kúpiť. Bude to vtipné. Čo vám poviem? Tento víkend bude zaujímavý, neviem čo ma čaká. Pojem domov, konečne, po týždni. V najbližšom čase mienim so sestrým frajerom spraviť intro. Na naši videá by to bolo trošku už také kvalitnejšie, hodné vašich pozorností a lajkov. Tak komentujte, lajkujte, dávajte návrhy, nápady na témy, čo máme spraviť. Samozrejme, keď sa vám to nepáči, tak dajte dislike a koment k tomu, čo sa vám nepáčilo, aby sme vedeli, čo máme zlepšiť, zmeniť. Padol nápad, že ak do konca mesiaca budeme mať aspoň 100 lajkov na našu stránku na Facebooku, prípadne na YouTube channel, aspoň 30 odberateľov, ak nie 50, tak sa na verejnosti ja osobne rozbijem surové vajce o hlavu na fajčiarskej. By to malo grády. Tak ak chcete vidieť trapas pred celou školou, tak zdieľajte, odberajte, bude to sranda. Snažíme sa, by to bolo čo najlepšie. Lukáš Dudy. Takže teraz vidíte deti, ktoré sa hrajú pičoviny na našej matike.
Godzilla! Jožo. To nie je Jožo. Tak. Crashov telefón. Mega super extra telefón. A druhýho telefón. A tento telefón je najlepší ako... Tie dvaja. Manička. Rozdiel. Nepičuje. Nasačaj. Nuda. Ako prvý. Prečo nezvúne? Čauke. To bol Crash. Sám osobne. Nie, to bol ono. Mutant. Uloháček. Hej. Šiška. Hodina brutov. Samé deti. Chcete ich vidieť? Nie, jedno. Tak. Na prste ho zakrč. Dobre. Brutál. Tá dáš ruka. Tá dáš ruka. Vydáme. Rovná cesta. Požiare. Hady. A Crash. Bang! Preč. Nedá si to. A mojich najlepších 15 rokov ďakujem všetkým, že som mohol prežiť ich medzi vami. Haloláček. Mikrofón. Není drahý. Ježiš. Pravieka si už myslí, že som debil. Možno má pravdu. Strašné. To nie. Crash and crash. Crash. Crash, crash, crash. Dojdi bež. Tady si už nemyslí iba moja frajerka o tom, že som debil. Už aj susedia. Oh my god!